Lebo je tu priestor pre deti a nie sú tu len kaviarne, ktoré sú pre turistov, ale má to takého iného ducha a je to fajn, keď ľudia sú aj v tieni, úžasné. Mohlo by to byť určite stále, možno by to mohlo byť aj zateplené na zimu. A proste je to milé, je to veľmi milé, že niekto myslí aj na takéto veci. Chýba to tu určite, že je málo nejakých ihrísk v starom meste špeciálne. To je také iné, to je to obyčajné ihrisko, lebo tam na ihrisku si nemôžete dať kávu. Tak aj to. Je to dobrý nápad a bola by škoda, keby sme o to prišli. No, môžete vybrať. Určite sa mi podpíšeme do tej petície. Čiže sa mi to páči a veľmi sa mi to páči, myslím, že je to veľmi pekné a veľmi zaujímavé zábavné centrum pre deti. Hlavne mamičky s deťmi si môžu dať kávu, alebo si môžu dať nejaké niečo na pitie a deti sa môžu zahrať medzi tým. To znamená, že nemusia stále na nich dávať pozor a nemusia stále kontrolovať, či si náhodou neublíži. A myslím, že je to veľmi dobrý projekt, ktorý by sa určite by sa to ujalo aj v zahraničí. A ja som konkrétne prišla na to Olympic z Írska a myslím, že by to bolo veľmi pekné, keby to bolo aj v Dubline. For us, it's very nice that in Wroclaw there are so many places to play with our children, and this place here is one of the important ones in the middle of the city. So thanks for keeping it. Ihrisko sa mi páči, beriem to ako skvelú príležitosť vypiť si kávu a zároveň zabaviť dieťa, ktoré je teda neposedné, prezrieť si mesto alebo stráviť chvíľu. Keby bolo takýchto kontajnerov viacej, určite by to privítali iní rodičia alebo starí rodičia. Okay, I think it's a very interesting project, and it's very good for the kids to have a little place for them here in the city. It's a little oasis, yeah, for the kids in the city, and I'm quite fond of it. But, yeah, I hope there's more to come, and I hope this project will continue. Tak sa mi veľmi páči, lebo je to niečo úplne iné. Deti sa tu môžu hrať, mamičky stráviť čas s deťmi v inom prostredí. No, ja si myslím, že v dnešnej dobe tých ihrisk je strašne málo a v starom meste je to príjemné nie, keď sa ideme prejsť so synom alebo teda niekto s deťmi, že sa trošku na chvíľku zastavíme, vieme sa tu občerstviť, deti sa tu pohrajú, takže myslím si, že je to super nápad, určite by to malo zostať zachované a možno by sa to malo aj rozšíriť do iných častí a do iných ulic, takže ja tomu držím palce a určite to podporíme.